kompoty a čem. Babi, ale odkiaľ to máš? Veď si vravela už dávno, hádam aj 5 rokov, že ty už nebudeš zavárať. Však to mám zásoby, to musíme dojesť. Aha, dobre, babi, no. Aj vajíčka som ti prinesla. Babi, ďakujem, a ja som si kúpila v obchode. Chudátka moja švípočky, nadarmo sa narúva. Na čo ty kupuješ vajca v obchode, keď ja mám slípky? Pre koho ich chovám, ha? A ešte som ti aj priniesla koláčiky nekvárové a tvarohové. Babka, ďakujem, ale ja naozaj toto nebudem jesť, to si zober domov, lebo ja nejem teraz sladké. A to prečo? No, tak lebo držím dietu, chcem schudnúť, vieš? A na čo chceš chudnúť, však si tenká jak data? Keby si aspoň 10 kilečkov pribrala, taká by si bola pekná, pacúvatá. Niečo do mňa nechcete od starej baby. Ale babi, to není pravda. Ja som ti veľmi vďačná. Poď, sadkaj si. A ja nemám na takéto vysedávanie čas. Ja musím ísť slípky nakrmiť a potom musím ísť väčší do kostela. Dovidenia. Babka!